Napriek tomu, že sú ľudia na Zemi vyše 200 000 rokov, úplne prvá dochovaná písomná informácia je len 6 000 rokov stará. Veľký londýnsky požiar v roku 1666, ktorý trval 4 dni, začal v malej pekárni. Vyústilo to až do bodu, kedy 85% ľudí bolo bez domu. Počas druhej svetovej vojny malo Poľsko vo svojej armáde medveďa, ktorý bol právoplatným vojakom a volal sa Vojtek. Alexander Veľký nechal po sebe pomenovať vyše 20 miest na Blízkom východe. V roku 1386 vo Francúzsku zatkli prasa, ktoré údajne zabilo dieťa. Súdili ho a popravili. Počas hospodárskej krízy v 30. rokoch minulého storočia mnoho ľudí nosilo miesto oblečenia vrecia od zemiakov. Starovekí Májovia uctievali moriakov, pretože si mysleli, že sú spojenci bohov. V roku 1895 sa v americkom Ohiu nachádzali len dve autá a tým sa do seba podarilo naraziť. Albertovi Einsteinovi bolo ponúknuté miesto prezidenta v Izraeli, no odmietol to. Lode Rímskej ríše boli vybavené plameňometmi a bolo to veľmi efektívne. V 19. storočí bol predávaný kečup ako liek. Francúzsky kráľ Karol VI si myslel, že jeho celé telo zo skla. Mariánska priekopa bola objavená v roku 1875. V Anglicku v 18. storočí bolo znakom bohatstva, okrem iného aj nosenie ananásu na verejnosti. Motorová píla mala pôvodne slúžiť ako pomôcka pri pôrode. V roku 1610 Galileo Galilei objavil planétu Jupiter príručným ďalekohľadom. Počas prohibície zomrelo v Amerike na otravu metanolom vyše 10 000 ľudí. Najúspešnejší pirát všetkých čias bola Číňanka Xing Shi, ktorá velila vyše 300 bojovým lodiam. V roku 1998 bolo v dome Benjamina Franklina nájdených okolo 1200 ľudských kostí. Pápež Gregory IX vyhlásil vojnu proti mačkám. Rímsky cisár Caligula vyhlásil vojnu moru a k tomu chcel vyhlásiť aj svojho koňa za senátora. Slovo robot vymysleli v Česku a je odvodené od slova robota. Island má najstarší parlament na svete. Abraham Lincoln mal barmanskú licenciu. Julius Cezar bol bodnutý nožom 23 krát. Bohatí Európania v 19. storočí sa pretekali zbieraní orchideí. Firma Nintendo bola založená v roku 1889 a vyrábala hracie karty. Grécky filozof Sokrates nemal rád písaný text a myslel si, že to nie je efektívny spôsob komunikácie. Aztécka ríša v skutočnosti vznikla až v roku 1428. V starovekej Ázii sa bežne stávalo, že kriminálnikov nechali popraviť udupaním od slona. Internet bol prvýkrát použitý na spojenie dvoch počítačov v Kalifornii v roku 1969. Papierové bankovky sa používali už v 7. storočí, a to v Číne. Na prvých moderných olympijských hrách v Aténach sa za prvé miesto udeľovala strieborná medaila, pretože zlatá sa vtedy ešte nepoužívala. Basketbal bol vynájdený v roku 1891 kanadským učiteľom fyziky Jamesom Naismithom. Daň z príjmu bola prvýkrát zavedená v Amerike v roku 1861. V stredoveku sa väčšinou čarodejnice neupalovali, miesto toho ich proste len obesili. V roku 1644 bolo v Anglicku zakázané jedenie koláčov. Poštový holub menom Komando počas druhej svetovej vojny doručil vyše 90 správ a dostal za to vyznamenanie. V roku 2001 sa predaj hry Jenga rapidne znížil. V roku 1807 Napoleon spolu so svojou skupinou bol napadnutý polnými zajacmi. Anglo-zanzibarská vojna trvala 38 minút a bola to historicky najkratšia vojna. Na pohrebe bývalého amerického prezidenta Andrewa Jacksona sa zúčastnil aj jeho verný papagaj, ktorý však musel byť po chvíli vyvedený, pretože celý čas hlasno nadával. V Massachusetts v roku 1820 ľudia zvolali súd, aby zistili, či už všeobecne paradajky toxické sú alebo nie. Kubánsky diktátor Fidel Castro čelil za život vyše 600 pokusom o atentát, no všetky prežil. V roku 1985 oceánológ Robert Ballard zdelil verejnosti, že vyráža na misiu s cieľom nájsť potopený Titanic. V skutočnosti to však bola len zástierka na hľadanie ponoriek s nukleárnymi hlavicami, ktoré sa stratili v 60. rokoch. Koniec koncov jeho tím nenašiel len spomínané ponorky, ale aj ten samotný Titanic. Na začiatku 20. storočia sa heroín podával ľuďom ako liek na kašel. No a nakoniec, v 30. rokoch minulého storočia Austrália viedla vojnu proti pštrosom a prehrala. To by bolo odo mňa na dnes všetko. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite zanechať like a odber. Moje meno je Perín a my sa vidíme pri ďalšom videu.